Dovolil som si vás pozvať na dnešnú tlačovú konferenciu, aby som oficiálne oznámil, že sa v jesenných komunálnych voľbách budem opäť uchádzať o dôveru voličov a kandidovať na post primátora mesta Poprad. Po dlhých úvahách som sa pre kandidatúru rozhodol z viacerých dôvodov, ale medzi tie najpodstatnejšie patria zabezpečenie kontinuity doterajšieho vývoja a rozvoja mesta s nasledujúcim volebným obdobím, ktorú už dnes niektorí potenciálni kandidáti svojimi vyjadrenými aktivitami spochybňujú. Ďalšia stabilizácia všetkých zložiek mestskej správy a hospodárenia mesta, ktoré sa nám podarilo dostať do najlepšej finančnej kondície za posledných 20 rokov a zároveň realizovať množstvo úspešných projektov. Programová vízia a konkrétne nové ciele smerujúce k ďalšiemu rozvoju mesta, silná podpora zo strany bývalého volebného rivala pana Milana Barana, ktorá už v rámci našej doterajšej spolupráce počas jeho pôsobenia vo funkcii viceprimátora mesta Poprad priniesla zbližovanie názorov v nových otázkach a ich konštruktívne riešenia. Chcem na tomto mieste zdôrazniť, že nám jednoznačne obom vždy išlo len a len o Poprad, o jeho smerovanie a o to, aby bol ešte krajším, príťažlivejším a aby sa v ňom Popradčania cítili ešte lepšie ako doteraz. Preto je naša terajšia dohoda logická a prospešná pre všetkých Popradčanov. V neposlednom rade som sa pre moju opätovnú kandidatúru rozhodol aj pre množstvo výziev zo strany samotných Popradčanov. Po voľbách na primátora mesta Poprad budem kandidovať ako občiansky a nezávislý kandidát. Keďže predpokladám, že mi bude položená aj otázka ohľadom môjho dávnejšieho vyhlásenia o mojom ďalšom neuchádzaní sa o post primátora mesta, dovolím si vám na ňu odpovedať dopredu. Naozaj som v danom čase o ďalšej kandidatúre neuvažoval a snažil sa pracovať a viesť mesto tak, aby som ho svojemu nástupcovi odovzdal v čo najlepšom stave a vo vynikajúcej finančnej kondícii, čo myslím potvrdzuje aj dnešná podoba Popradu a dobrý stav mestských financií. Rýchlo meniaca sa doba prinášajúca ďalšie možnosti a výzvy, nové vízie pre ďalší rozvoj Popradu a podpora mnohých Popradčanov ma však postupne priviedli k myšlienke opätovnej kandidatúry, ktorá sa definitívne premení na rozhodnutie aj pod vplyvom obav z ďalšieho smerovania nášho mesta. A samozrejme, veľmi silno zavažila aj podpora pána Milana Barana. Nesplniteľné sľuby, nekoncepčné programy, znevažovanie alebo prehliadanie všetkých dosiahnutých úspechov mesta či nekonštruktívny kritik od niektorých, naozaj nebudem menovať, potenciálnych kandidátov považujem jednak za nebezpečné pre ďalší rozvoj mesta a jednak za hodenú rukavicu k účasti v nadchádzajúcich voľbách. Pre tieto dôvody som sa rozhodol prehodnotiť moje predchádzajúce vyhlásenie a opätovne sa uchádzať o dôveru všetkých Popradčanov. Všetky ďalšie informácie ako volebný program či odpočet mojej doterajšej práce vám predstavím na samostatnej tlačovej konferencii a v mojom volebnom programe. Bude to v mesiaci september. Takže vás prosím, aby ste sa ma nepýtali nič, čo sa týka volebného programu, lebo to bude témou v septembri. Ďakujem vám, to je z mojej strany všetko a teraz poprosím pána Milana Barana o vyhlásenie. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, najprv sa ospravedlňujem. Neviem, jak to potom vyznie v televízii, ale momentálne som troška aj hlasovo indisponovaný, ale napriek tomu takisto moje osobné vyhlásenie najprv prečítam. Dámy a páni, po niekoľkých volebných súbojoch s pánom primátorom, inžinierom Antonom Dankom, som sa rozhodol v nadchádzajúcich voľbách na post primátora mesta Poprad nekandidovať a vo voľbách plne podporiť kandidatúru inžiniera Antona Danka. K tomuto vážnemu rozhodnutiu som dospel po dlhej úvahe a hlavne po nových skúsenostiach a poznaniach získaných pri spolupráci na vedení mesta vo funkcii druhého viceprimátora. Výkon tejto funkcie mi umožnil pohľad z druhej strany a zároveň ma presvedčil, že v súčasnej dobe je na funkcii primátora mesta Poprad stále najkompetentnejší Anton Danko.
Naša doterajšia vzájomná spolupráca dala komunálnej politike nový rozmer, v ktorom nejde o politické strany a ani o kontraproduktívne súperenie, ale o hľadanie a o konštruktívnu spoluprácu pre mesto a jeho obyvateľov. V tejto úspešnej spolupráci by sme chceli navzájom pokračovať prospech mesta Poprad, prospech obyvateľov mesta Poprad a aj naďalej Poprad spoločne viesť na novú kvalitatívnu úroveň. Verím, že toto rozhodnutie nekandidovať na post primátora mesta a pokračovať v započatej spolupráci prispieje k ďalšej stabilizácii mesta Poprad a k jeho ďalšiemu rozvoju. Nakoľko som rozprával aj s viacerými svojimi sympatizantmi a podporovateľmi, aj toto cestou si dovolujem sa na nich obrátiť, aby v nadchádzajúcich voľbách dali aj hlas ako kandidátovi na primátora Antonovi Dankovi. Ja ešte by som doplnil, lebo iste to zaznie aj v otázkach. Samozrejme, pán inžinier Milan Baran bude kandidovať na poslanca a v prípade nášho úspechu, môjho a jeho, tak je len logické, že dopredu oznamujeme, že bude viceprimátorom mesta, lebo iste to zaznie je tu. No, takže je to čistá hra a takto to oznamujem dopredu, že pokiaľ budeme obidvaja úspešní, tak pán viceprimátor Baran bude pokračovať v tejto funkcii aj naďalej. Ešte raz opakujem, pokiaľ budeme úspešní. Tu nám tie vyhlásenia potom pre vás, obi dvoch nás, takže tu si ich môžete prevziať. Ja by som teraz symbolicky si dovolil, máme tu obidvaja petičný hárok. Ja mám tu na pána inžiniera Milana Barana. On má môj, takže my sme si to dopredu vypísali a ja už len podpíšem jeho petičný hárok. A on má môj. Tak čo to? Ukážme tie petičné takto. No. Takže navzájom máme podpísané petičné hárky. Dáme si, teraz si podáme ruku. No. Podáme si ruku. Hej. Počkaj, tak. Studenú ruku. Nech sa páči. Poprosím vás o otázky. Ešte raz vás chcem poprosiť. Volebný program a všetko ostatné bude v septembri. To je teraz čiste len k tejto našej ohlásenú kandidatúry. Takže nech sa páči. Projektov. Ktoré máme za sebou? Pred sebou. Ale to bude v septembri. V septembri, tak nebudem ich prezrádzať teraz. No ja si myslím, že všetky projekty, ktoré som doteraz oznamoval a splnil, a myslím si, že aj pán viceprimátor boli úspešné. No, napríklad? Rozostávaná stavba? Ktoré? No ale to nie je mojou chybou. Jasné, že mal byť úspešný a že prišla kríza, tak azda nedávaš za vinu mne. Nie, ale si to ohlasoval. No, ohlasoval som to, ale tak bolo to prospešné pre Poprad, ale nebolo to z mestských peňazí. Takže nemôžeš mňa priamo viniť za neúspech projektu. Ja som veril, že to bude úspešné a stále verím, že to bude ešte úspešné, ale jak som to ja mohol ovplyvniť. Takže treba sa ma pýtať na projekty, ktoré boli z mestského rozpočtu a tie si myslím, že mimo Nového Popradu, ktorý tiež ešte verím, že onedlho sa dozviete, že ako sa to môže zmeniť, ale stále verím, že to bude úspešný projekt. Za Nový Poprad beriem neabsolútnu, beriem tiež zodpovednosť, ale tiež je to v rukách človeka, ktorý to mal zrealizovať, nebolo to z mestských peňazí, ale je tam mesto na nejakej participuje na tom. Ale stále verím, že to môže byť úspešné, ale za dieru pri Bile snad nechcete mne dávať za vinu, pretože prišla kríza. Ja by som bol veľmi rád, keby to už dávno stálo, ale stále tomu verím. Ale projekty, ktoré sa zrealizovali, všetky sú podľa mňa úspešné, ktoré boli v rámci mestského rozpočtu. Takže neviem, čo si mal iné na mysli, ale asi toto. Tak. Nové projekty v septembri. A budú úspešné, ktoré budú
z mestského rozpočtu budú 100% úspešné, o tom som presvedčený. No v septembri sa ma môžete pýtať na to. To bol v septembri, pán Ovšonka. Verím, že sa dobre pripravíte na mňa v septembri, lebo... Čo sa pripravila, stačí si zobrať volebný program? V septembri. Ja som sa mal pýtať takú vec. Boli ste členom komunistickej strany? Ja? Áno, bol som. Som sa netajil tým nikdy. Ja by som mal miesto pána nejakúčovej konferencie. Tu? Áno, a? Že s pánom Tovanským v poslednom období ste nemali najlepšie vzťahy. Máme to chápať ako nejaký prejav, že sa niečo deje? Ale ja neviem, o čom hovoríte. Absolútne, aké nepriateľské, či ak ste povedali? Nie, také zvláštne možno. Tak ale toto, že sme tu, tak dáva odpoveď tomu. Že je to všetko normálne. Neviem konkrétne, čo by ste sa chceli opýtať, ako prídem na otvorenie bazénu vo štvrtok oficiálne, takže neviem, čo máte na mysli. Keď bol napríklad otvorenie NTC, tak to vlastne spolu ste sa ani neodfotili alebo neprosprávali. Teraz pokúkalom, že asi je to... Ale teraz tu tiež není pán Telenský. Nie. Nie, no tak ale prečo by to nemohlo byť v Aqua City a stále naše vzťahy boli... ku prospechu Popračanov a to, či máme nejaký osobný problém alebo nie, myslím si, že je zanedbateľné, keď ide o Poprad. Tak by som odpovedal. Takže ja si myslím, že je všetko v rámci normy a všetko je v poriadku. Chcem ešte pýtať na tú finančnú kondíciu, z čoho vychádzate. Pán Ovšonka, neviem, na čo sa pýtate teraz. Na všetky hodnotenia renomovaných agentúr, ktoré nás dávajú na prvé miesto z miest nad 50 000 obyvateľov. Tak vy urobte nejaké hodnotenie, aby vám vyšlo negatívne niečo, lebo nie. Vy ste absolútne negativista voči mne, voči vedeniu mesta, takže vnímam to od vás ako tak. No stačí, že sa obratíte na hovorcu mesta a ten vám rád odpovie. Takže myslím si, že ste v dobrom vzťahu, takže myslím si, že on vám to vysvetlí všetko, aj všetky agentúry, ktoré nás dobre hodnotia. Čo tam bolo? No, na mesto zase videl svoje hodnotenie rozpočtu. Dobrá finančná kondícia, predpokladám, že z toho. Nie. Ja z hodnotenia agentúr, nezávislých agentúr, pán Ovšonka. Nie, z toho, čo som ja prečítal na zastupiteľstve. Nie, ako to, čo bolo aj správne hodnotenie. Nie. Z agentúr, ktoré sa venujú tomuto, takže si to naštudujte a myslím si, že tam je to jasne napísané, že v akej kondícii je mesto Poprad finančnej. Nie jednej, viacerých. Ale vy, myslím si, že dobre viete o tom, čo hovorím, ale asi vám to nevyhovuje. Nie, že asi, myslím si, že 100% vám to nevyhovuje. Nech sa páči. Pán Mare, bude kandidovať za SDKU? Nie, ako nezávislý poslanec. Ja to som tu podpisoval, alebo podpisoval pán primátor pre mňa. Obidvaja máme nezávislý, ako nezávislý. Petíciu na nezávislý. Ja som oznámil vedeniu SDKU, že budem kandidovať ako nezávislý kandidát. Čiže kvôli kandidatúre? Prosím? Kvôli podpore vlastne, kvôli kandidatúre? Ja som oznámil, že budem kandidovať ako nezávislý kandidát na post poslanca. SDKU postane kandidát? Ja neviem, či postavím. No, má byť zmena stanov, bude mimoriadny kongres, nielen kvôli mne, ale tam to bude jasne, ako to bude s ľuďmi, ktorí budú kandidovať nezávisle, lebo nebudem sám. Nemyslím Poprade, ale na Slovensku. A podstatne vážnejšie osobnosti, ako som ja. Ja to nechcem hodnúť. A môžem sa opýtať, aký bude kandidovať aj ako poslanec, tá poslanca? Nie, som nikdy nekandidoval ako poslanec. Ale
Ja pôjdem len na post primátora. Či náhodou opačné gardy? Ty, jak môžeš nastať opačné gardy? Nie, ja pôjdem na primátora, pretože si myslím, že tomu rozumiem, no viem robiť a nebudem hrať nejaké hry, že v prípade, keď neúspejem, že na poslancov, alebo tak nie. Ja idem na primátora, to je moja priorita. Akože kandidovať? Definitívne? 2 týždne možno? Čo sa stalo? Všetko som prečítal, pán Ovšonka, čo som chcel vám povedať. Ešte keď ste sa takto spojili teraz, čo možno keby ste povedali, čo si je to na tom najviac zážite, alebo čo je taký motiv, prečo ste takto spoločne vstúpili? Kto má začať? Ja? Tak ja som už naznačil tu v tom mojom vyhlásení. Aj keď sme boli rivali a kandidovali sme viac menej proti sebe, nikdy to neprekročilo nejakú mieru slušnosti, čo si, som si vždycky vážil na pánovi inžinierovi Milanovi Baranovi. Poznáme sa od malička a to, že nás rozdielalo v určitej dobe, že nás rozdielali názory, to neznamená, že sme sa mohli dnes jeden druhému pozrieť do očí a podať si ruku. Opakujem ešte raz, potvrdilo sa, pokiaľ človek nejde negatívnou kampaňou a nerobí zle druhým, vždycky sa môže mu pozrieť do očí a v určitom časovom okamžiku sa môže spojiť. A to je prípad nás oboch. Ja chcem ešte raz zdôrazniť. Jemu aj mne vždycky šlo o Poprad. Nikdy sme si nerobili verejne zle. Vždycky nás rozdeľoval len momentálny pohľad na veci. A preto sme mohli sa dnes spojiť, pretože sme obidvaja pochopili, že budeme ešte silnejší, keď budeme spolu a urobíme Poprad iste ešte viac. Takže to bol jediný dôvod. To je toľko za mňa. Ešte asi on by sa mohol vyjadriť. Ešte o kampani nerozprávame, ale ja by som ešte zodpovedal na otázku. No ja začnem tým, čo pán primátor naznačil, že my sa poznáme, prakticky sme vyrastali spolu, ako starí Popračania, ktorí naozaj, ja pomaly 58 rokov žijem v tomto meste, poznám toto mesto veľmi podrobne a nielen mesto, jeho zakutia a ľudí. A kandidovali sme spoločne viackrát, nie je to prekvapenie, ak si zoberiete voľby 98, sme absolútne sami spoločne kandidovali na poslancov. Mali spoločne my dvaja. Ešte aj bulten máme spoločne. Spoločne bulteny s podporou vtedy Petra Bondru. Prvé obdobie. Potom na primátora SDKU podporoval dvakrát pána primátora. Minulé voľby, keď som sa rozhodol, že budem kandidovať, tak samozrejme, že sme boli rivali, ale principiálne veci, ktoré sa popradia. Ja môžem mať názor, aj som ho vyjadril na zastupiteľstvách, že niektoré veci si nepredstavujem, poviem, niektoré investičné akcie v takom riešení alebo v onakom riešení, ale to sú len pohľady, ktoré sú v záujme diskusie, čiže nie v záujme hľadania nepriateľa a osočovania. Čiže o osočovaní ja som nikdy nehovoril. To sú veci hľadanie diskusie konštruktívnej, alebo akokoľvek si to chceme nazvať, a ohľadom v takomto pohľade, čiže nejakej diskusie. A samozrejme, že keď človeku neprejdú jeho hlas, jeho návrhy, no tak môže o tom aj viac aj inde diskutovať, ale je to len o diskusii a o záverečnom hlasovaní. Takže tá podpora nevznikla, že zo dňa na deň, ale to sú už skúsenosti. My sme spolupracovali aj pred tým, ako bol pán primátor zvolený prvýkrát za poslanca, veď my sme aj pracovne spolupracovali, takže... Nech sa páči ešte. Ďakujem vám za účasť na dnešnej tlačovej konferencii. Prajem vám pekný deň za nás oboch. Majte sa pekne. Ďakujem. Dovidenia.